Také veľké krídla na také maličké zvieratko. Poštové holuby zajtra ráno vyrážajú na cestu, ktorá meria 200 kilometrov. Koľko ich zoberieme? Takých 5. Dobre, zoberieme ich? Super, zatvorím dvere. Asi je to lepšie, lebo ostatné môžu uletieť. So Josem odchádzam na zápis holubov na preteky. Takže dnes v noci budú spať v kamióne? Áno, budú spať v košíku s ostatnými. Pustím psa, môžem? Jasné, samozrejme môžete. Dobre, veľa šťastia, priatelia. Už je to v ich rukách. Čo nejdu rýchlejšie? Ako je to možné? Ako sa cítite, keď čakáte na holuby? Ste nervózni, netrpezliví? Áno, som netrpezlivý. Vždy som zvedavý, ako sa budú správať, či budú dobré, či som im dal dosť žrať, alebo či som ich naopak neprekrmil. Počujem trepotanie krídel? Nie, ešte tu stále nie sú. Ste dosť vystresovaní, cítim to. Postavili ste sa tamto? Áno, áno. Ste trošku nepokojní, to je všetko. Nuž, obyčajne, keď som sám, prechádzam sa tu dookola po trávniku. Aha, tamto je jeden. Dvaja. Dvaja a jedného už máme doma. Super. A vletel do holubníka, takže už sú tam dvaja. Viete, ktoré to sú? Myslím, že to je číslo 230 alebo 231. Má niečo na nôžke. Stalo sa mu niečo? Neviem, musím sa ísť pozrieť. Na nohe má správu. Ako to je možné? Tu. Tu má nôžku. Musíš byť unavený. Mám dať dolu krúžok? Áno, dajte ho dolu. Nechcem mu ublížiť. Mám to otvoriť? Roztvoriť? Takto. Bála som sa, že mu ublížim. Všetko musí ísť dole. Aha, takže mám dať dole aj gumičku. Tá je pod tým. Tento malý holub má správu v brailovom písme. Pongo by toto nedokázal. Sú k tebe zlí, psíček môj. Pozri, akí sú zlí. Urobili ste si zo mňa srandu. Keď ste včera šli po holuba a povedali mi, aby som počkala, pomýlila som si ho. V skutočnosti ste mu dali krúžok. Vážne? Vystrelili ste si zo mňa a teraz sa tvárite, že o ničom neviete. To sa stalo pri vypúšťaní. A tomu mám veriť? Návrat vtákov do holubníka treba osláviť.